Je pravda, že máš rád hodne tvrdý tréningy? Áno, všetci ma akože poznajú a vedia, že akože, či je to postoj, box, alebo furt sa snažím akože, vždy najlepšieho sparinga zohnať. Tak akože teraz je tu akože závodník, ktorý akože boxuje, Jožo Koštúr, on je dozvolená. Kostúr. Tak akože šikovný boxer, však ste to videli. 6 kol sme do teba tlačili, ak dostával som bitku, ale dúfam, že rýchlo si čo najskôr si na to privyknem. A trénujem, či je to akože kontinuálne, či je to celý rok, či je to brazilské jiu-jitsu, či je to box, takže či zápasenie. Matúš Arpáš, oni sú tu black belty, Erik Kováč alias Pejo, Buddy. Takže akože tréningy sú určite ťažké. Keď to chcete robiť na takejto úrovni, či je to PML, Octagon, tak akože už každý dneska v Európe, či tréning je ťažko, či sú to Rusi, či sú to proste, už dneska to MMA išlo tak do popredia, že nikto tie tréningy nefláka, si myslím. Jak sa ti líbilo poslední PML? Ja som tam bol ako komentátor, áno, vtedy tam bol vlastne Matúš Arpáš na zápas, ktorý som akože prežíval dosť. Ja myslím, že veľmi dobrá akcia, myslím, že vo všeobecnosti tie postojárske akcie idú, sú akože niekedy ešte zaujímavejšie ako MMA, lebo to MMA veľa ľudí nerozumie tomu grapplingu, tomu zápaseniu, myslia si, že to sa len tak akože po sebe váľajú, ale pritom je to jedno z najťažších akože športov na svete, čo sa týka toho zápasenia. A je určite väčšia akcia, atraktivita je určite väčšia, čo sa týka tajského boxu. V zápasech ideš vždy po ukončení. Bude to tak i vnitře? Kill or be killed, vieš, ako sa to hovorí, nie? Ale nie je to vždy tak. Čím ďalej akože sa snažím akože pretaviť to MMA, že trénujeme akože fakt ťažko, si myslím. A verím tomu, že aj ten štýl sa mi pomaličky prerába. Lebo viem, že aj tí zápasníci sú neni len tak, že proste, že či ho neúspím v prvom kole, ale fakt, že musíme to odbojovať na 3 kola a proste na to sa sústrediť. A mám asi ešte už, nejdem to hovoriť, že s kým, potvrdený cez leto zápas, takže proste na to sa, ako by som povedal, že priamom akože také vízii pripravujem na ňo a tam proste potrebujem to mať fakt akože veľmi dobrú kondíciu, takže čo sa týka, makám na kondícii. Máš nejaké skúsenosti s tajským boxem? Mal som zápasy v tajskom boxe, už som začínal aj postojom. Mal som okolo 20-25 zápasov v tajskom boxe. Akože myslím si, že som bol dosť šikovný na to. Mal som veľa vyhratých aj knockoutov tam. Veľmi dobre som kopal, ale už som mal potom veľa operácií kolien. Mal som 7 operácií kolien. Takže už tie kopy sú neni také, ako keď to bolo mladé. Som kopal otočky, proste podľal som si kickboxer trojku. A bolo to fakt akože zaujímavé. A súťažil som vtedy za Power Gym zvolen, to bol môj prvý tréner Richard Šmálik. Tam som okolo 20-25 zápasov som mal, akože čo sa týka tajského boxu, to boli už aj amatérske, aj profi. Tak to máš s postojem mnoho skúseností. A akože skúšené, neskúšené, vieš, keď vlastne ty prestaneš športovať ten daný šport a venuje sa MMA, čo je vlastne komplex, tak to je úplne niečo iné. To je proste diametrálne iný šport. Dneska sme tu mali vidieť, zavolal som si profi boxera, čo je fakt akože amatérsky veľmi dobrý boxer, ktorý má aj umiestnenia na európskych hrách a krížom krážom po svete. A bolo to vidno, že proste v rukami som o 60% slabší, proste, že on mi každý jeden úder videl, nevieš, uhýnal sa, takže každý jeden ten daný šport je úplne iná disciplína. Ale my musíme kontinuálne trénovať full MMA, lebo sme MMA-kári, vieš, ale tak teraz sme to zobrali, však dneska ide do popredia box, vieš, Fight Night, čili na týto, vieš, že PML, vieš, že tak bola tu výzva, prijal som, však ideme si to buchnúť, vieš, zašportujeme si, spravíme si pekný sport. Máš nejaký dlouhodobý sportovní cíl? Vieš čo, akože ťažko je to, vieš, keby si bol ako nejaký úplne iný športovec, že proste, že si bežec a však, tak viem, že tie plány sa dajú. Že sa dajú naplánovať, ale v tom MMA nevieš nič plánovať. Ani v boxe, v žiadnom takomto športe kontaktom nevieš nič plánovať, lebo ty môžeš mať plány, môžeš si myslieť. Akože plány vždy musíš mať, aj vízie, aj sny. Ale potom príde, že KO a už je po plánoch. Vieš, ak sa hovorí, že jak to hovoril Mike Tyson, že plány sú, pokiaľ nedostaneš prvú ranu. Ak dostaneš prvú ranu od neho, tak všetky plány sa rozkotali. Takže nesústredím sa, ako by som povedal, na nejaké vízie do budúcna. Snažím sa tie vízie v nejakom horizonte kratšom, ktoré mám pred sebou. A proste, vieš, pokým sa dostaneš na vrchol, každý jeden zápas je dôležitý. To nie je, že ten najvyšší je najdôležitejší. Každý jeden zápas je dôležitý, aby sa vlastne vyšliapal na ten vrchol. Kto je tvoj nejtvrdší sparring partner? Vieš, že to Jožo je veľmi, čo sa týka Joža, dozvolená teraz, čo prišiel, čo sa týka, že boxu je veľmi silný, je veľmi ťažký. Potom je tu Marek Mazuch, ktorým akože sparujeme MMA. Včera sme mali taký sparing, že keby to niekto videl, tak akože povie, že dá z nich normál. Vieš, že tu som mu napálil a tam mu odletel chrániť, že zuby ho, Pejo, to chvala Bohu musel zastaviť, lebo to by bola, že nie, tyčkami by sme zadubili. Bolo to akože zaujímavé,
ale akože každý jeden ten spánek ti niečo dá. Vieš, že keď niekto je rýchly, niekto je taký, Ronnie Paradiser s ním spárujem, Pejo, čo sa týka jiu-jitsu, Arti, čo sa týka brazilského jiu-jitsu, že a ja si fakt akože myslím, že neuľahčujem ti tie tréningy, lebo volám si akože ťažkých sparring partnerov. A viem, že čím máš to ťažšie, proste tak tým si to ty na to privykáš a privykneš si na jeho rýchlosť, privykneš si na kondíciu, vieš, že si vrcholový športovec, takže všetko z tréningu na tréning je lepšie a lepšie. Nebojíš sa zranení z takto tvrdých tréningu? Je to kontraproduktívne niekedy. Preto je akože dôležité mať regeneráciu, mať fyzioterapiu, mať masáže, sauny a všetko toto, keď vybereš. Niekedy som bol taký, že ráno som vstal, išiel som behať 10 km, o 10. som mal prvý tréning, takže vlastne večer som mal, o 4. som mal sparingy, že trénoval som trojfázovo, vieš. Ale dneska som zistil, že niekedy je menej viac a keď si fakt akože dám dneska takýto ťažký tréning, tak po obede sa snažím si dať ľahší. Príklad, že dám si nejaké šprinty, dám si nejaké takéto, takže... Máš i nejaké iné koničky krom sportu? Vieš čo, ja som akože... Koničky, to je, vieš, počujem, ja som ako fanatik, polovník, myslivec, vieš. Takže to je, akože by som povedal, nie, že koníček, to je môj život, vieš, to je ťažko, ťažko bez toho byť, vieš. Akože by som povedal, že bez športu viem byť, lebo som si na to zvykol, keď som mal tie zranené kolena, ale bez lovu neviem byť, to je. Fakt, akože, čo sa týka, nie som, že každý deň, ale dosť často cez týždeň som vonku a beriem to ako regeneráciu, lebo a zoberieš si pušku, ideš sa prejsť, prejdeš 10 km, rozumieš ma, to je akože fakt, že by som povedal, že čo sa týka lesu, je také očistenie mysle, že keď prídeš do toho lesa, tam je ticho, vypneš si telefón, je tam fakt akože veľmi, veľmi super, veľmi pekne. Takže máš pridelený i vlastní kus lesa? Vieš čo, nemám to tak, ale polujem akože v troch polovných združeniach, takže ako by som povedal, že čo sa týka lovu a čo sa týka nejakého takého vyžitia loveckého, polovníckého, ale aj tak, že aj to nie je len vždy len o polovačke, ideš sa prejsť, chápeš, že mám u nás sú okolo Levicu veľmi krásne revíry, veľmi krásne lesy, Šťavnické vrchy, tam na Krupinsku, tam máme ďalší, takže je to akože veľmi, veľmi pekné, no. A netreba za tým hľadať len lov, lebo veľa ľudí to disuje, že ty len chceš strieľať, ale to nie je len vždy len o tom, ale ide o to niekedy len si zobrať a ísť sa fakt prejsť. A práve 10-15 km a fakt to je také očistenie, myslím, by som povedal. Fakt veľmi pekné v tej prírode. Mal som psa, no ale keďže, vieš, no, mal som psa, ale už nemám, no lebo som ho predal. Neposlúchal. No nie, že predal, vieš, bolo to tak, že predal, že diviak od chudiaka tak zramoval, vieš, že som ho dal krstnému otcovi. Mal niečo akože s platničkami v chrbte, vieš, takže krstný otec sa o neho stará, vieš, teraz noviecká už je, chvala Bohu, dobre, to je, takže uvidíme. Nemohol už veľmi chodiť, lebo akože diviak ho zramoval chudiaka. Přemýšlel si, co budeš dělat po sportovní kariére? Vieš, ono, no, však akože to je také... To je také veľmi ťažké, čo sa týka toho športu, že keď prestávaš športovať, že potom si nájsť nejaké uplatnenie. Veľa chalanov robí trénerov, ale ja tam sa akože poviem ti na rovinu, že nevidím, vieš. Snažím sa akože aj dokončiť si vysokú školu. Ekonomickú študujem na Univerzite Newton, to by určite budú radi, keď uvidia toto video v Bratislave. Takže som v druhom ročníku. Mám individuálny študijný plán, lebo tak študujem to vlastne dištančne, cez víkendy. A budem inžinier ekonom, takže. Jak sa tešíš na zápas s Monstrem v Bratislave? Ale akože nevrajím, že si, akože určite si, verím si na neho zdravo a úplne ho akože rešpektujem, lebo je takže persona bojových športov. A fakt akože veľmi, je to veľmi, akože by som povedal, taký človek, že čo tu akože zapríčinil akože vznik toho MMA. A je to taká, to je taká akože vážna persona. Okay. Máš nejakýho vysneného soupeře? Nemám, akože to na tým nemám, že nejakého vysneného soupeře, ale... Dôležité je pre mňa, akože mám teraz také tri vízie, ako by som sa zmienil o nich, je proste, že odbuchnutý tento zápas, vyhrať ho, potom je strašne dôležitý zápas, čo máme, má Buddy. To je akože, to má akože Buddy, čo má s Arlovským, ja si myslím, že Arlovský to je veľmi akože kvalitný super pre Buddyho. Buddy sa fakt akože pripravuje veľmi ťažko, absolvuje niekedy už trojfázové tréningy, dneska ráno chodí behať. Tak akože poviem, že zamyslel tej poslednej prehry, že pridal na plyn šliapol. Teraz ho čaká ťažký kemp a máme mať vlastne zápas na tom evente, kde bude mať Conor McGregor so Chandlerom.
zápas, takže mu to presunuli na 30. júna a myslím si, že to je najočakávanejší zápas, aj čo sa týka Conor Matt versus Chandler, takže to bude 20-tisícová hala, 25-tisícová hala, to bude akože brutálny event a my budeme tým postení, že tam možno vlastne vystúpiť na takomto evente. A tretia vec je vlastne v júli môj zápas tej Bratislave. To sú také akože vízie pre mňa do najbližšieho štvrť roku. Myslím si, že na to sa sústredím presne tak. Chystáš sa s Martinem Budajem do Ameriky? Áno, Vadim, odchádzame, neviem koľko to, 25. júna odchádzame a tam nás čaká vlastne ešte ten posledný týždeň vlastne upravovanie tej váhy, spravenie toho weight cuttingu a potom ideme do toho. No dúfam, že najlepšie by sme porazili Pronko a keď v druhej minúte ja zobrali bonus, nekonečne ja zarobím niečo. Muco. Co říkáš na systém dvojího vážení, co máme v PML? Akože určite má to niečo do seba, lepšie je to ako v MMA, vieš. Lebo v MMA niektorí špekulanti sú takí, že drží tú dietu, vie to narábať tak s tým, že padne mu to o 10, o 15 kilo, vieš. A respektíve, a po váhe mu to dá plus proste 15 kilo, vieš. A ja reálne, keď držím dietu, ja neviem tak s tými svalmi tak narábať, vieš. Či za to, že mám možno veľa svalov oproti niektorým, vieš. A že viem, čau, že idem do 8-4, tak mám reálne 91 kilo, ale tí chlapci, ktorí idú 8-4, majú cez 100 kilo. Vedia s tým robiť. 7-7 majú niektorí 96-97 kilo, chápeš? Takže to je akože, či nejaké diuretika, akože zakázané veci, ale do toho ja sa akože moc nie. Ale čo sa týka postojov, je to veľmi dobré, lebo tá váhová preváha, to je strašný rozdiel, lebo keď ty boxuješ 7-7, poviem príklad welter a 8-4 middle, keď niekto ti napáli 90-kilový človek, je to diametrálny rozdiel, ako keď ti napáli 70-kilový človek, chápeš? To je dobré, akože on môže byť rýchly, ale tá sila toho úderu, na to sú tie váhové kategórie. Takisto aj ty na tréningu nemôžeš ty spárovať so 70-kilovým, čo mne to dá, rozumieš? Ja musím mať svoju váhu, lebo tam je úder, rýchlosť, proste nadanú váhu. Lístky nájdete v sieti predpredaj.sk, priamy prenos bude dostupný online na Octagon TV. Generálny partner Fortuna.